Užite si voľný večer s priateľmi a oblečte sa do novej kolekcie značky Esmera a Liverdi. Už od pondelka v Lidli skvelé cenové trháky iba pre vás. Pánske teplákové džínsy alebo dámske legíny už od 7,99, dámske nohavice alebo sveter len za 9,99 a dámske tričko iba za 3,99. Lidl. Správna voľba.